Na dosiahnutie niečoho neobyčajného musí mať niekto neobyčajný sen. Cieľ tak vysoký, keď cesta je tak náročná, že jej dosiahnutie zdá sa byť nemožné. Po 35 rokoch Ironmani definujú šport. Zrodený z jedných pretekov do celosvetového meradla a novej generácie atlétov. V 25 krajinách s viac ako 200 podujatiami Ironman inšpiruje k prekonaniu našich limitov, aby nastavil naše hranice vyššie, aby sme šli ďalej, ako sme sa kedy dostali predtým. Ironman je stelesnením výkonu, vášne a odhodlania. Je to skúška vytrvalosti, schopnosti zatnúť sa a túžbe dosiahnuť niečo veľkolepé. Ironman je o tom byť súčasťou niečoho väčšieho, než sme my sami. Ukazuje výšky, ktoré sa dajú dosiahnuť, keď ideme na doraz a posúvame svoje limity, aby sme zvíťazili. A prekonali vzdialenosti na získanie titulu Ironman.